MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Many events like that exist, but of course we ride the bikes on that kind of things. So I participated 2 weeks ago in Austria, in a running To je odrodiť alebo záujem sa, ten nie je o čo sa jedná. A taký lajk z toho čo môže. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšia.